Máš nejaký problém? Ja nemám žiaden problém. So mnou? Nikým. Zatiaľ, čo sa hádky medzi farmárkami vyostrujú. Odmietam ich počúvať. Ja nebudem za seba robiť anielika. Jednoducho som nerváčka. Vy ste ešte horšie než ja. Rastia trápi prehra v súboji. A proti Petrovi útočí všetkými zbraňami. On je tajný agent, ináč. Tajný agent nemôže byť 100%. Pod sviečkou býva najväčšia tma. Farma. Dnes o 21:40 na Markíze.